Nedoriešený problém týkajúci sa slovenského zdravotníctva v spoločnosti neustále rezonuje. Ako sa dotkla táto problematika Levickej nemocnice, sme sa spýtali priamo jej riaditeľa. Momentálna situácia je taká, že zo 40 výpovedí, ktoré podali lekári, stiahli výpovede 38. Musím však poďakovať všetkým tým lekárom, ktorí výpovede stiahli, pretože myslím si, že sa postavili za nemocnicu a postavili sa za pacienta a zvážili situáciu preto, aby tomu pacientovi vedeli pomôcť aj po 1.12. Musím deklarovať, že my zabezpečujeme zdravotnú starostlivosť v celom rozsahu, tak ako sme ju zabezpečovali k 30.11. aj od 1.12. Ja som mohol toto deklarovať o 14. hodine 30.11., kedy som už mal na stole stiahnutých 38 výpovedí. Zdravotnú starostlivosť vieme zabezpečiť v plnom rozsahu. Všetky operácie a všetky výkony, ktoré sme mali naplánované na mesiac december, budú splnené. Aké pocity sprevádzali čas, kedy vedenie nemocnice čakalo na rozhodnutia lekárov? Prežíval som to dosť ťažko, ale musím povedať, že pri tých jednaniach s odborármi a s lekármi, ktoré tie výpovede podali, sme dospeli k určitému záveru a lekári zvážili situáciu a myslím, že výsledok toho zváženia bolo práve ten, že stiahli tie výpovede a tieto nemocnici pomohli.